Knižnice pre všetkých je moto 16. ročníka celoslovenského podujatia Týždeň slovenských knižníc, do ktorého sa zapojila i Záhorská knižnica v Senici. Úvod týždňa patril národovcom, ktorí majú ľavý podiel na tom, akým jazykom hovoríme. V Borskom Mikuláši sme si pripomínali 230. výročie narodenia Jána Holého. A dnes sme začali vlastne otvorením výstavy, dokumentačnej výstavy, ktorá zasa súvisí s rokom Ľudovita Štúra a obsahuje informácie najmä pre našich čitateľov o Ľudovitovi Štúrovi formou jeho kalendária. Výstava, ktorá mapuje život, tvorbu a rodokmeň Ľudovita Štúra, je nainštalovaná na schodisku Záhorskej knižnice. Cieľom Týždňa slovenských knižníc je spopularizovať čítanie formou rôznych podujatí pre deti materských a základných škôl, stredoškolákov i širokú verejnosť. Premiéroví diváci ešte môžu stihnúť čaj o 6:00 so spisovateľkami Kristínou Mišovičovou a Zdenkou Mahajovou v čajovni Avalon Ross. Obe začali písať v roku 2008-2009, tak preto sme ich pozvali spolu a venujú sa viac menej takej ženskej problematike. Milovníkov histórie určite poteší stretnutie s Vojtechom Čoborom vo štvrtok 26. marca v Záhorskom osvetovom stredisku. Prezentovať tu bude 3 historické knihy. Posledný román, ktorý napísal, sa volá Habánka, je teda z nášho bezprostredného okolia. Novinkou Týždňa slovenských knižníc sú čitateľské hliadky. Knihovníci rozhodli propagovať čítanie a popularizovať čítanie aj takým spôsobom, že vyjdú do ulic, dopravných prostriedkov, na polikliniky, možno aj reštaurácií a budú hľadať ľudí, ktorí čítajú knihu alebo aj periodikum. Každý, kto číta, dostane takúto záložku do knihy, ktorá má v sebe alebo ktorá v sebe skrýva aj taký bonus. Bonusom je zľava do internetového knihkupectva. Program Týždňa slovenských knižníc je bohatý. Stačí si len vybrať a nájsť si čas na niektoré z podujatí.